budeme potrebovať ESP32, breadboard, vodný senzor, 3 LED diódy s 220 ohmovými rezistormi, aby sa nepoškodili, plus pohár vody. V tomto projekte používame vývojovú dosku ESP32, ktorú sme prepojili so senzorom hladiny vody a 3 LED diódami, červenou, žltou a zelenou. Vodný senzor je napájaný z VIN výstupu ESP32, ground výstupu ESP32 a jeho vstupný signál je pripojený ako analogový vstup na pin 25. Tento senzor meria hladinu vody a odosiela analogový signál do mikrokontroléra. Podľa nameranej hodnoty vlhkosti sa rozsvieti jedna z 3 LED diód. Každá LED je zapojená cez 220 ohmový rezistor, aby sme obmedzili prúd a ochránili diódy. Zelená LED je pripojená na pin GPIO 14, žltá 12 a červená na pin 13. Importujeme triedu PIN a ADC z knižnice Machine a triedu Slip z knižnice Time. Ako prvé definujeme výstupy pre červenú, žltú a zelenú LED diódu, ktoré sú pripojené na piny 13, 12 a 14. Potom nadstavíme analogový vstup za senzora hladiny vody na pine 25, pričom sa povoluje plné napäťové rozpätie do 3,3 V a rozlišenie senzora sa nadstaví na 12 bitov. Funkcia Read Water Level načíta aktuálnu hodnotu z analogového senzora, prepočítajú na percentá a vráti výsledok. Táto hodnota reprezentuje úroveň hladiny vody. Ďalšia funkcia Update LED Level najprv vypne všetky LED diódy a potom podľa získanej vlhkosti zapne jednu z nich. Ak je hladina nad 75%, zapne sa zelená LED. Ak je hladina medzi 25 a 75%, zapne sa žltá LED. Ak je hladina pod 25%, zapne sa červená LED. Program beží v nekonečnej slučke while true, kde každé 2 sekundy načíta aktuálnu úroveň hladiny, vypíše nám ju v shell a podľa nej aktualizuje zapnutú LED diodu. Ak je vlhkosť nižšia ako 10%, program zároveň vypíše varovanie: pozor, nízka hladina vody.